Už 90 rokov vychováva strojnícka škola v Považskej Bystrici odborníkov v strojárskom priemysle. Najdôležitejšie okamihy v histórii školy zapísali do knihy. Jej krst bola len netradičný. Naprogramovaný robot ju posypal kovovými pilinami. Tým, že sme strojnícka škola, tak sme dali do toho strojníckeho ducha a spojili sme všetky profesie, ktoré máme na škole. Od mechanika nastavovača až po grafika digitálnych médií. Žiaci zostavili konštrukciu robota v dielňach, ozdobili ho grafickými znakmi z knihy a naprogramovali. Pohyby. Bolo tam hlavne pohyby robotiky, aby vedel, kde má zastaviť, pohnúť a pri problémoch zastaviť. Je to robot, na ktorom sa naši žiaci učia bezpečne ovládať jednotlivé časti, jednotlivé pohyby robota. V čase najväčšej slávy školu navštevovalo až 1900 žiakov. Prežili aj ťažké 90. roky poznačené úpadkom strojárstva. Dnes navštevuje školu takmer 600 študentov. Je záujem hlavne o študijné odbory. Teraz hlavne teda ten mechanik nastavovač, programátor CNC strojov, mechanik strojová zariadení, no a z elektroodborov je to mechanik elektrotechnik. V školskej lavici strednej odbornej školy sedel v 80. rokoch aj pán František. Dnes riadi strojárskú firmu. V rámci duálneho vzdelávania u neho praxuje 25 žiakov. Jednoducho vedeli sme všetky zobrať. Je hlad po tých kvalifikovaných ľudí a nie všetci chcú. Strojnícka škola od svojho začiatku vychovávala odborníkov pre považské strojárne. V 30. rokoch bola v závode valcovňa, zlievareňa, lísovňa. Vo vojnovom období pribudla výroba munícia a zbraní, neskôr leteckých motorov či slávnych motocyklov. Považské strojárne boli najmodernejším podnikom v bývalom Československu. Napriek viacerým pádom tradícia strojárstva zostala zachovaná dodnes. V areáli strojárni dnes firmy dávajú prácu približne 7 000 ľuďom. Anna Mazrekul, TA3.